Oxytron tesniaca a opravná malta je suchá, vopred namiešaná, cementová zmes s jemnou štruktúrou, ktorá obsahuje účinnú látku oxytron. Ide o hydroizolačnú omietku určenú na použitie v exteriéri aj interiéri. Tento materiál sa dá použiť na dodatočnú hydroizoláciu akéhokoľvek typu vlhkých či zatečených stien, ako aj na opravy a tesnenie historických budov, pivníc, podzemných betónových konštrukcií, nádrží na odpadovú vodu, betónových zásobníkov vystavených agresívnemu prostrediu či nádrží na pitnú vodu. Rovnako účinne slúži na opravu poškodených, popraskaných alebo mrazom narušených betónových povrchov. Použitie je možné zvonku aj zvnútra na všetky typy betónových a murovaných konštrukcií. Materiál je vhodný pre vodotesnenie pivníc, pamiatkovo chránených objektov, bazénov, podzemných betónových stavieb, kanalizačných a vodných nádrží či poľnohospodárskych objektov. Uplatní sa aj pri novostavbách ako spoľahlivá hydroizolácia alebo pri sanácii starého, skorodovaného betónu. Oxytron tesniaca a opravná malta dokáže odolávať tlaku vody až do 5 barov z vnútornej, teda negatívnej strany, pretože pri jej použití sa vytvára tzv. Hmotová izolácia, ktorá sa stáva súčasťou samotnej konštrukcie. Spotreba materiálu sa pohybuje medzi 15 až 25 kg na meter štvorcový a dodáva sa v 25 kg vreciach.